Vážený pán prezident Európskeho výboru regiónov, pán Markula, vážený pán podpredseda Európskej komisie, pán Šefčovič, vážené poslankyne a poslanci Európskeho parlamentu, národných parlamentov, predseda samosprávneho kraja, starostky, starostovia, primátori, primátorky, vážené dámy, páni, vzácni hostia. Dovoľte mi, aby som vás v mene predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Roberta Fica, privítal na Slovensku, privítal v Bratislave na 7. Európskom samite regiónov a miest. Zároveň by som rád ale poďakoval aj našim hostiteľom tohto významného podujatia, a to Európskemu výboru regiónov, Bratislavskému samosprávnemu kraju, ako aj nášmu hlavnému mestu Bratislave za organizáciu tohto podujatia. Slovenská republika pred niekoľkými dňami prebrala po Holandsku svoje historicky prvé predsedníctvo v Rade Európskej únie, ktorá prechádza v súčasnosti veľmi turbulentným obdobím. Stoja pred nami viaceré výzvy ohľadom našej spoločnej budúcnosti, pričom samotná jednota únie sa javí ako ohrozená. Ekonomickú krízu vystriedala migračná kríza a výsledok britského referenda nie je len aktom rozhodnutia jednej krajiny opustiť úniu, ale je signálom pre všetky ostatné členské krajiny, že Európska únia sa musí zmeniť. Musí lepšie počúvať kritické hlasy, stať sa pružnejšou, menej byrokratickou a priblížiť sa viac k svojim občanom. Aj práve preto si myslím, že ste Európsky summit regiónov a miest nemohli načasovať lepšie. Uvedomujeme si, že obyvatelia Európskej únie žijú a pracujú práve v mestách a obciach. Tam sa tvoria materiálne i duchovné hodnoty, tam sa v reálnom živote boria s problémami nezamestnanosti či sociálnej inklúzie. Ich sa týka 70% všetkej legislatívy, ktorá sa v Európskej únii prijíma. Ste to práve vy, zástupcovia miest, obcí a regiónov, ktorí máte k občanom najbližšie, stretávate sa s nimi denne a viete najlepšie definovať ich problémy. A preto váš hlas je dnes dôležitejší ako inokedy. Na Slovensku sme zástupcov miestnych a regionálnych samospráv vždy považovali za významných a stabilných partnerov vlády. Spoločne sme zareagovali aj na aktuálne európske výzvy a vydali sa na cestu podstatných zmien regionálnej politiky. Vláda Slovenskej republiky pripravila a po prijatí v Národnej rade Slovenskej republiky aj implementuje zákon o podpore zaostávajúcich regiónov. A to nie iba deklaratívne, ale praktickými krokmi v podobe akčných plánov pre rozvoj 12 okresov, v ktorých sa štrukturálne zmeny a dopady globálnej krízy prejavili vysokou nezamestnanosťou. V krátkom čase tiež prerokujeme novopripravenú národnú politiku mestského rozvoja, ako aj novú stratégiu regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. A práve takéto aktivity ukazujú, aká dôležitá je integrácia nástrojov regionálneho rozvoja na európskej, národnej, regionálnej i lokálnej úrovni. Rovnako významný je aj prenos skúseností v rámci celej Európskej únie. Preto budeme pozorne vnímať názory a odporúčania Výboru regiónov ako poradného orgánu Európskej únie. Vážené dámy, vážení páni, počas nasledujúceho polroka budeme viesť rokovania ministerských rád Európskej únie. Máme preto nielen príležitosť, ale aj úlohu posunúť úniu v dôležitých oblastiach tam, kde sa to dá, dopredu. Všetci si uvedomujeme, že túto zodpovednosť preberáme v zlomových časoch, pri udalostiach, ktoré môžu zásadne zmeniť architektúru, ako aj ďalšie smerovanie únie. Aj preto chceme predsedníctvu v čo najväčšej miere vtlačiť náš vlastný, pragmatický, na reálne a praktické riešenia orientovaný prístup a prispieť tak k vyššej akcieschopnosti únie. Chceme sa maximálne sústrediť na oblasti a politiky, v ktorých je reálne dosiahnutie zhody. V neposlednom rade chceme prispieť a priniesť do európskej diskusie slovník, ktorému majú ľudia šancu naozaj porozumieť a budú mu aj rozumieť. Do vašich diskusí na samite ste si, vážené dámy a vážení páni, zvolili témy, ktoré Európou hýbu.
Žijeme vo svete stále lepších a väčších možností, kde sme neustále všetci online, čo okrem otázok o bezpečnosti prináša aj nové možnosti pre mestá a obce na nové inovatívne spôsoby svojho spravovania a fungovania. Tak ako vždy v histórii ľudstva, pokrok bol iba tam, kde viedla cesta. Dnes ale potrebujeme naše cesty renovovať a prispôsobovať novým výzvam. Som rád, že Únia stojí na princípe solidarity a silnejší podporujú menej rozvinuté regióny. Práve vy, ako príjemcovia eurofondov, viete najlepšie, ako by sa systém dal zlepšiť, aby bol atraktívnejší a jednoduchší. Všetko toto, ale aj oveľa viac ste si naplánovali na nasledujúce 2 dní. Len pán metrov odtiaľ to a spomínal to už aj pán prezident, tečie jedna z najväčších riek Európy, Dunaj. Rieka, ktorá naozaj spája. Pre nás bol vždy symbolom slobody a pozitívnych zmien. A keďže Slovensko predsedá nie len Rade Európskej únie, ale aj Dunajskej stratégii, som veľmi rád, že si vonku na nábreží môžete pozrieť aj prezentáciu turistických atrakcií z Dunajského regiónu, ako aj prezentáciu nových inovatívnych nápadov. Vážené dámy, vážení páni, Slovenská republika si nedávno zvolila nový slogan Good Idea Slovakia, ktorý prezentuje našu vôľu prinášať a prezentovať nové, dobré, inovatívne nápady a riešenia. Táto krajina je plná šikovných ľudí a verím, že dokážeme obohatiť Európu a svet nie len lietajúcim autom či najbezpečnejším antivírovým systémom na svete, ale že dokážeme priniesť ešte viac. Prajem vám, aby ste sa u nás na Slovensku, tu v Bratislave, cítili dobre a aby ste si odniesli nové myšlienky a pekné spomienky na svoj pobyt u nás. Želám vám všetko dobré.